Vila Helia. Človek je súčasťou prírody. Napriek tomu sa od nej často vzdiali a zabúda na to, čo v nej môže nájsť. Penzión Vila Helia je postavený v harmónii s prírodou na Kopaniciach v srdci oravskej prírody. Zurčanie horského potoka, šum a vôňa lesa či spev vtákov dotvára pokojnú atmosféru penziónu. Vila Helia je trendovým, luxusným zariadením s modernými apartmánmi a špičkovým dizajnom. Prírodné materiály sú ozdobou každého apartmánu, ktorého súčasťou je kuchynský kút, sociálne zariadenie, minibar, LCD TV, spáleň s manželskou posteľou a obývacia izba s rozkladacou pohovkou. Pre svoju polohu a cenovú dostupnosť je penzión vyhľadávaný na oddych nielen manažérmi a rodinami s deťmi, ale pomáha načerpať sily aj pri náročných, dlhých služobných cestách. Majitelia penziónu kladú dôraz na čistotu, pohodlie a bohaté raňajky s bio-racio potravinami, o čom svedčí aj hodnotenie zákazníkmi na medzinárodnom rezervačnom systéme booking.com. Atrakciou penziónu sú jedlá z topinambura a možnosť zakúpenia výnimočných biovýrobkov z topinambura za zvýhodnené ceny priamo na recepcii. Penzión je s celoročnou prevádzkou. V lete je vyhľadávaný spolu s najnavštevovanejšou kultúrnou pamiatkou na Slovensku s Oravským hradom a v zime s 5-hviezdičkovým lyžiarskym strediskom Kubínska hoľa. Na Orave a v penzióne Vila Helia sa za každého počasia rozhodne nudiť nebudete. V rámci doplnkových služieb penzión ponúka bicyklovanie na horských aj elektrobicykloch. Ponúka aj fotenie sa v drese Petra Sagana. Turistika hrebeňmi oravských a tatranských hôr s krásnymi výhľadmi, spojená so zberom húb, čučoriedok, brusníc, rozhodne u vás vyvolá silný zážitok. Ak ostane energia, môžete ju využiť na stolný tenis, badminton, tenis a ďalšie športové aktivity, čo penzión ponúka. Unavené telo zregenerujete v novom mestskom akvaparku, v nedalekých termálnych kúpeľoch Lúčky, Bešeňová, Tatralandia alebo v privátnom wellness priamo v areáli penziónu Vila Helia. Západ slnka si môžete užívať na jednej z mnohých slnečných terás s krásnym výhľadom na vrcholy Malej Fatry alebo pohľadom na okolité lesy a vkusne udržiavaný záhradný park Vily Helia. Absolútne uvoľnenie tela aj ducha môžete spojiť s večerným grilovaním a pohárikom kvalitného vínka zo slovenských viníc alebo šálkou voňavej kávy. Príďte si odýchnuť. Doprajte si luxus uprostred drsnej prírody. Užite si komfort na Orave. U nás prežijete v zdraví s patričnou dávkou emócie.